Tak bola to určite veľká skúsenosť sa stretnúť s o rok staršími hráčmi. Mohli sme si pozrieť, aký je rozdiel ten rok medzi nami, či už po hokejovej stránke alebo po stránke ľudskej, takže určite sme si z toho zobrali všetci, nielen ja, určite sme si z toho zobrali všetci veľa. Som rád, že sme sa mohli porovnať aj včera s hráčmi o rok staršími. Zážitky pekné, veľmi ďakujem aj pánom trénerom, že mi dali dôveru, že môžem ukázať, čo vo mne je. My ako chalani sme sa stretávali dosť často na tých VSI turnajoch, hlavne na tom poslednom nás to úplne spojilo, čo bol úplne jeden super turnaj, na ktorý nikdy nezabudneme, takže určite je tu super partia. Kolektív sme dobrý, všetci sa poznáme z tých jednotlivých selektov, výberov. Vo viacerých výberoch sme spolu hrali aj v tímoch niekedy. Tak určite je to pekné, že ma považujú za lídra. Bude to veľmi ťažké to ukázať aj na ľade, aj mimo ľadu, že sa určite posnažím aj s ostatnými chalmi, čo sú tiež ako lídri. Nevnímam sa, ako že by som ten tým mal úplne ťahať. Je tu viac takých hráčov, ktorí sme si seberovní a budem sa snažiť odohrať čo najlepšiu celú sezónu a aj ukázať pánom trénerom, že sem patrím a že vlastne mám miesto tu.